My sme išli tadiaľto a teraz sme tu a teraz pozrieme na túto tabuľu a musíme ísť takto úplne hore a dojazdíme na razierko. Sadaj na bajk a ideme na to. Samík, ideš aj ty? Áno. No poďme na to. Najmenší rider. Najmenší rider. Poď Lukáši. Poď Lukáši. Si parádny rider. Poď aj ty, Samko. Poďte, borci. Lukáško, kľudne si prehoď na ťažší prevod. Prečo? Aby si išiel rýchlejšie do kopca. Možno sa ti pôjde ťažšie, ale pôjdeš rýchlejšie. Samík, ty neprehádzuj radšej. Ja nemám vôbec. Aha, no jasné. Zatiaľ. Tuto za mnou dvaja ridery. Toto náročnou cestou, pozrite sa. Jeden z nich už trošku sa aj rozbil, ale ustal to. A druhý je pohodičko. Pohode. No čo, chlapci? No neviem, chodí. Lukáško, ideme bicyklovať? Ideme rovno No poďme na to. Poď. To je to náročnejšie. Došli sme na miesto, Lukáško. Ako by si to okomentoval, túto jazdu svoju? Aká bola trasa? Dobrá a bolo také krásne, že mi nadhadzovalo zuby. Nadhadzovalo mu zuby. No, Lukáško, a koľkokrát si spadol? Jedenkrát. Výborne. To je super. A skoro do tej jamy. Super bilancia. Čau, Daška. Nevidím. Neuvidíš. Pripraviť sa, pozor, štart. Tak ma naháňaj. Šimpanzíny dobieha do cieľa. Balerina, poď. Balerina. Čo robíš? Super. Čokolády je penčončovné. Nestraš deti. Áno? Poďte na mňa. Čo? Poďte na mňa. Papa, ňam. Čau. Poďte na mňa. My sme teraz kupovali a sme jedli slimačikov, teda neviem, či sme jedli. A sme hrali na haňačky s tátom a môj táto
Ma skoro hodil do vody. Ale nehodil som Nehodil ma, hej. Ideme teraz na skákacie radlo do Paralina cappuccino. Mimi. Krásne. Sme na konci našej trate. Áno. A že si na mňa. Haló, ďalší.